Problém Hamasu je, že zbraně, vojenskou infraštrukturu zámerně ukrývá do obytných štvrtí, do mešít, do nemocnic, do zdravotnických zariadení. To znamená, on používá vlastné obyvatelstvo jako ľudské štíty. Izraelci nemôžu si pomôcť, sú ako my, ľudia západu, ktorí si myslíme, že všetci ostatní uvažujú tak ako my a všetci ostatní chcú mať viac menej to, čo sebe myť my. Ale pravdou je, že nie, že takto nie každý na svete uvažuje. Niektorí ľudia chcú primárne zabiť iných ľudí a keď pritom oni sami zomrú, tak im to vôbec nevadí. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je publicista pán Roman Joch. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Joch, o čo ide v súčasnej eskalácii izraelského palestinského konfliktu? Je to nová kapitola súperenia režimu ajatoláhov v Iráne proti existencii štátu Izrael. Je zaujímavé, že izraelsko-arabské vzťahy, to znamená s arabskými krajinami, sú tak dobré, ako historicky nikdy neboli. Arabské krajiny sa zmierili s existenciou Izraela, Egypt, Jordánsko, Emiráty na Blízkom východe, v Perskom zálive, Maroko. Pripravovala sa dohoda so Saudskou Arábiou, s tou najbohatšou, najvplyvnejšou sunnickou arabskou krajinou. Takže tie vzťahy sú tak dobré, ako nikdy predtým. Palestinci na západnom brehu v pásme Gazy boli vnímaní ako druhoradý problém, o ktorý sa už nezaujímajú ani ich arabskí bratia. Ale súčasný iránsky režim, radikálna šiítská teokracia ajatoláhov, nie je zmierená s existenciou štátu Izrael v žiadnych hraniciach. Chce ho vymazať, hovorí mu, nazýva ho sionistická entita. To sionistickú entitu chce vymazať z mapy. No a Hamas je klientské hnutie Iránu, rovnako ako Hizbolách v južnom Libanone. To, čo nikto nečakal, bola škála, masívnosť, smrteľnosť a brutalita toho útoku Hamásu v sobotu 7. októbra. Vy hovoríte, že teda je tam úplne priamy link aj s Hamásom, aj s Hizbaláhom, lebo práve Hizbalách sa spomína ako proiránske, nejakým spôsobom Iránom podporované hnutie. Takže aj Hamás je úplne to isté? Nie je tak blízke Iránu ako Hizbalách, pretože Hizbalách je šítske hnutie. Hamás je naopak sunnické hnutie. To je prekvapivé, že Irán podporuje aj sunnických Arabov. Hamás je v podstate odnož egyptského islamského bratstva. Bolo založené niekedy okolo roku 1987. Gaza bola síce okupovaná Izraelom v tej dobe, ale formálne patrila Egyptu stále. A je to pobočka egyptského, islamského alebo muslimského bratstva, takže je to sunnická radikálna, sunnická náboženská organizácia. Ale práve preto, že ostatné arabské krajiny nemajú až taký problém s Izraelom, aj preto, že tie bohaté monarchie v zálive, ako je Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty a ďalšie, podporovali prevrat generála Sisiho v Egypte proti práve vláde islamského bratstva, vtedajšiemu prezidentovi Mursímu. Takže Hamas je teraz financovaný a podporovaný najviac Iránom. Majú spoločného nepriateľa a to je Izrael. Spomínali ste ten sobotnejší útok, alebo respektíve prepad, ktorý sa udial na území Izraela. Asi ani sami radikáli nepredpokladali, že to bude tak úspešné. Pravdepodobne. Ten odhad, tá analýza, ktorú som ešte čítal dnes ráno, hovorí, že pravdepodobne ani velitelia Hamasu to nečakali, ani Irán to nečakal, takúto úspešnosť. To, čo je na ňom pozoruhodné, je to, že to nebol útok na policajné stanice, na vojenské oddiely, ako by sa čakalo u nejakého gerilového alebo v úvodzovkách národooslobodzovacieho hnutia. Ale to, čo bolo šokujúce, bol ten masaker, ten veľkolepý, ohavný, ozrutný masaker civilistov od novorodencov až po babičky. Brutalita, upaľovanie ľudí v aut, možno dekapitácia, odrezávanie hlav. To ešte zatiaľ nebolo potvrdené mimochodom, takže to zatiaľ nechajme v závorke, ale vraždenie rodín, ktoré práve vstávali ráno izraelského času, to bolo o 6:30, ten útok začal. A tak toto bolo prekvapivé a potom ten rozsah. To znamená 1300 zabitých, je asi taký dnešný odhad.
150 izraelských občanov odvlečených ako rukojemníkov do Gazy, plus možno až 50 iných štátnych príslušníkov, ktorí mali tú smolu, že sa nachádzali na tom mieste. A neschopnosť izraelskej armády reagovať hodiny, ale úplne najviac neschopnosť izraelských služieb vôbec mať nejaké tušenie, že sa niečo takto veľkého ozrutného chystá. To znamená prekvapenie, zaskočenie štátu Izrael. A čo bolo podľa vás toho cieľom? Lebo samozrejme z hľadiska tých ľudských životov a tak je to ohromná tragédia, ale vojensky to asi nebolo príliš nejakým spôsobom signifikantné voči samotnému štátu Izrael, keďže aj ste spomínali, že neboli cieľom nejaké vojenské entity, ale skôr civilisti, čiže bola to skôr nejaká demonstrácia, ale čo bolo jej cieľom? Keby sme uvažovali analyticky, racionálne, prvá možnosť je, že racionálne vysvetlenie to nemá, že Hamas, čo by radikálna náboženská organizácia islamského bratstva, je niečo ako bol v rámci hinduistickej Indie kult bohyne Káli u tzv. Tágov. Tágovia, vyznavači bohyne smrti Káli, ktorí vraždili všetkých Indov, Britov. Nie všetci hinduisti boli tágovia, ale všetci tágovia patrili k radikálnej verzii hinduizmu. Tak aj tak nie všetci muslimovia sú vrahovia, alebo fanatici, alebo teroristi. Ale niektorí z nich sú príslušníkmi muslimského bratstva, čo je radikálna extremistická organizácia. Takže tá motivácia je kult smrti, zabiť. Ale teraz to skúsme sa pokúsiť racionálne interpretovať. Tak prvé, veľká akcia 50. výročie vojny Jom Kippur. Osláviť v úvodzovkách Jom Kippur, ktorá bola šokom v tej dobe rovnakým ako toto pre Izrael. Izrael nepripravený, konvenčné útoky dvoch armád, Egypt, Sýria. Izraeli hrozila minimálne prvý deň, prvé dva dni tej vojny porážka. Potom dostali podporu zbraní z Ameriky a zvíťazili. Druhý dôvod, ešte dôležitejší, je, chystala sa dohoda medzi Izraelom a Saudskou Arábiou. Najvýznamnejšou alebo najbohatšou arabskou krajinou. Významný je Egypt a Saudská Arábia. Egypt, pretože je to tradičná mocnosť. Najväčší počet obyvateľov, 80 miliónov a narastajúci. Saudská Arábia menej obyvateľov, ale viacej peňazí kvôli rope. A toto bolo pre Irán a mnohých ťažko stráviteľné. Keď ale nastane takýto brutálny útok proti izraelským civilistom, samozrejme následne nastane izraelská odveta, ktorá zabije veľa palestinských civilistov v pásme Gaze. Či už Izraelci ich chceli ušetriť, alebo možno aj nechceli, aj tak ich zabijú, pretože Hamas dáva svoje raketové a zbrojné systémy do husto obývaných štvrtí. Keď odpalí rakety a zabije izraelských civilistov, je to veľké víťazstvo. Keď Izrael zabije palestinské ženy a deti, tak kamery to natočia, celý svet odsudzuje Izrael. Je to opäť pre Hamas veľké víťazstvo. Teraz tá dohoda so Saudskou Arábiou bude posunutá. Teraz saudský korunný princ Mohammed bin Salman, keď Izrael bude zabíjať Palestíncov Arabov, si nemôže dovoliť s ním uzavrieť dohodu. Takže posunutie, odsunutie alebo možno zrušenie tej dohody tak, na tak dlho, ako len pôjde. A tretí racionálny dôvod, ktorý vidím, ktorý môže byť v hre, je presvedčiť izraelských civilistov, že v Izraeli pre nich nebude bezpečne. Že by mali rezignovať na ten život na území historickej Palestíny, že im to nestojí za to. Oni milujú život, sú ochotní zomrieť, ale milujú život. Zatiaľ, čo pre Hamas život vlastných ľudí nie je žiadnou hodnotou. Takže navodiť mentalitu, že keď si izraelský občan, hovoriaci minimálne anglicky, možno aj inými jazykmi, keby si mal vybrať, prečo mám žiť v Tel Avive alebo Haife, alebo Zderote. Tak Haifa už je ďaleko, nie? Ale zase Hizbala je blízko. Okay. Proste na tomto území, keď ja môžem žiť, ja neviem, v Brooklyne alebo v Beverly Hills. A mať prácu, dobrý život a podobne. Tam ma nikto nebude zabíjať. Takže možno snaha vyvolať taký teror, že sa zlomí vôľa Izraelcov k odporu, k prežitiu, zachovaniu vlastnej politickej spoločnosti, nastane masová emigrácia izraelských občanov do iných krajín. Mimochodom, toto je miskalkulácia. Zatiaľ nič také nevidíme. Naopak vidíme, že aj Izraelci nepovolaní, nedostali ešte povolávacie rozkazy, okamžite leteli do Izraela, aby dobrovoľne narukovali do armády. Tam sa hovorí o nejakých 10 000 vojakoch, ktoré by mali vojsť do pásma Gazy, o mobilizácii nejakých 300 000 záložákov, ale nepriťaží si týmto len ten Hamas? Viete, lebo teraz
naozaj tá Gaza bude rozbombardovaná tak, ako nikdy už je, keď vidíme tie zábery. Naozaj to, neviem, teda nie som nejaký vojenský stratég, ale to nepadne, že jedna budova alebo jedno nejaké centrum Hamasu, ale tam padne okolitý blok budov a keď to takýmto spôsobom zrovnajú so zemou, tak veľa z toho územia im tam asi neostane. No, teraz táto úvaha už nie je aktuálna. To bola v minulosti, v tých konfliktoch 2009-2014. Hamas odpalil niekoľko rakiet, Izraelci reagovali, obidve strany boli spokojné, že to bol taký izolovaný konflikt. Hamas bol ten hrdina, ktorý bojuje za Palestíncov. Izraelci sa ubránili, takže boli to limitované vojny. Potom to už Hamas nezostane pri moci v pásme Gazy. Hamas teraz bude zničený. To hnutie bude zničené. Všetkých bojovníkov členov Hamasu, ktorých Izraelci chytia, zabijú. To znamená, bude to totálna likvidácia. Rovno alebo? Alebo bombami. Bude to likvidácia. Nebude žiadny, že súdy alebo tak? Nie. Vo vojne nie. Nebudú žiadne súdy. Bude to zničenie hnutia Hamas. A skôr tá otázka je, kto bude teraz vládnuť v Gaze. No tak chvíľu Izraelci, pretože to celé okupujú. Ale Izraelci tam nebudú chcieť vládnuť. Na čo? Prečo? Nad tak husto koncentrovaným arabským obyvateľstvom. Tak to niekomu musia dať. A teraz komu? No, Egypta nechce? Egypto nechce, presne. Takže kto iný? No nikto. Takže pravdepodobne sa v Gaze vytvorí nejaká iná arabská vláda, ale iná než Hamas. No a to, tá samozrejme potom bude dostávať podporu nielen od bohatých monarchií v zálive, ale samozrejme od nás, od Európskej únie, od Ameriky a tak ďalej. Ale v podstate Hamas urobil chybu v tom, že ten jeho teroristický útok 7. oktobra bol možno viac úspešný, ako čakal. A za tento úspech zaplatí svojim zničením teraz. Aha, čiže inými slovami chceli spraviť niečo také ako tie raketové útoky, ale v pozemnej verzii. Veľkolepé. Zabiť, nechcem, aby to vyznelo, ale proste pár ľudí, hej, dajme to. Pár stoviek, nie pár tisícok. Áno. Takže v rozsahu takom, akom to bolo vždy, dostanú nejakú odvetu, pár budov bude zničených a ideme ďalej. Áno, myslím si, že to bol ich odhad. Ale zároveň tým sa naplní ten cieľ, že tento konflikt povedie k odsunutiu izraelsko-saudsko-arabskej dohody na neurčito. Keď sa bavíme o tom zničení hnutia Hamas, sú také samozrejme, ako sme sa už o tom bavili minule, že vlastne či je toto proporčné, keď vidíme, ako sa tá Gaza bombarduje. Vieme, že už podľa niektorých zdrojov už je počet civilistov vlastne mŕtvych v pásme Gazy väčší, ako bol ten zabitých pri tom teroristickom útoku. Hovorí sa dokonca o genocíde a o zločinoch proti ľudskosti. Aj na základe toho, že veľmi rýchlo chcú, aby sa evakuovali tí ľudia, ale oni nemajú kam ísť, keďže nemajú nejaké doklady a tak ďalej. Egypt ich nechce, majú zatvorené hranice. Takže je tu opäť otázka tej proporčnosti, ako keby toho útoku. Či počet zabitých Palestíncov v Gaze je už väčší než počet Izraelcov, nie je isté, môže byť. Ja som počúval, ale určite bude. Do konca tej operácie určite bude. To je v podstate isté. A teraz otázka proporcie. No, je tu na niekoľko problémov. Agresor musí počítať s tým, že obranca, ktorý sa bráni, má na svojej strane spravodlivý hnev. Prvý bod. Druhý bod. Problém Hamasu je, že zbranie, vojenskú infraštruktúru zámerne ukrýva do obytných štvrtí, do mešít, do nemocníc, do zdravotníckych zariadení. To znamená, on používa vlastné obyvateľstvo ako ľudské štíty. No a teraz, keď niekto na vás mierí raketou a pred seba dá deti a vám hrozí, že tou raketou, alebo ja neviem, gulometným hniezdom postrieľa vás, vašich vojakov, akú vy máte možnosť nechať sa zabiť alebo zničiť ten vojenský systém i za tú cenu, že zabijete ich civilistov, čo ale nie je váš primárny zámer, úmysel. To znamená, v teórii spravedlivej vojny my nikdy nesmieme úmyselne zabíjať civilistov, smieme bojovať proti ozbrojencom a vojenskej infraštruktúre, ale keď protivník chráni svoju infraštruktúru vlastnými civilistami, v tomto prípade aj rukojemníkmi izraelskými a z iných štátov zajatými pri tom útoku, no tak za ich smrť je odpovedný ten, kto používa civilistov ako ľudské štíty. To je prvá vec proporcie. A druhá vec, a posledná vec, alebo ktorá ma napadá, je, no, keby nebol nemecký útok v roku 1939 na Polsko, bombardovanie Varšavy, keby v roku 1940 Nemci nebombardovali Rotterdam, keby nebola žiadna vojna, tak by nikto nebombardoval Hamburg a Drážďany. My môžeme povedať, že keď už Nemci nemali
žiadne letectvo v rokoch 44-45. Po vylodení v Normandii, to znamená posledný polorok 44 a prvý polorok až do toho 9. 8. mája 45, Nemci už v podstate nemali letectvo. Protiletecká obrana, nič moc. To, čo robili západní spojenci, to znamená bombardovanie nemeckých miest, bolo v podstate zabíjanie bezbranných ľudí. To, čo robila Červená armáda, o tom radšej pomlčme, ako sa chovali k nemeckým civilistom, hlavne ženám. Bolo to správne? No nebolo to správne. Ale nič z toho by sa nestalo, keby v roku 39 Veľkonemecká ríša nerozpútala druhú svetovú vojnu. Takže je to ťažké. Takto uvažujeme my, že musíme sa snažiť zachrániť čo najviac civilistov z druhej strany, keď máme konflikt. Ale takto vôbec neuvažujú oni. Oni nemajú problém so zabíjaním izraelských civilistov. Ako je vidieť, nemajú problém s tým, že ich vlastní civilisti sú zabíjani. Je to kult smrti. Oni ich vnímajú ako mučedníkov. Mučedník, šahít. Je to šahít pre Aláha, mučedník. To znamená, oni to vnímajú ako povýšenie statusu daného človeka, keď je zabitý. Myslím, že to bola Golda Meirová, izraelská premiérka, ktorá povedala bonmot, ktorý je zároveň veľmi západný, zároveň veľmi židovský a zároveň úplne nepochopiteľný u fanatických islamistov. A ten bonmot bol tento. My im odpustíme časom, že zabíjali naše deti. Ale to, čo im nikdy neodpustíme, je to, že oni nás prinútili zabíjať ich deti. Toto je myšlienka veľmi židovsko-kresťanská. Ale vôbec islamské bratstvo preto nemá pochopenie. Nie, ale ten fakt, že nechali na vypratanie alebo odsun vlastne takej veľkej časti obyvateľov, aká je v tej Gaze, dajme tomu milión ľudí, len nejaký jeden deň. Hovorila to aj Organizácia spojených národov, že by mali nejakým spôsobom to tam otvoriť, aby tam išla humanitárna pomoc. Toto bolo tiež kritizované, že keď teda chcú bojovať, OK, ale z dlhšie časové rozmedzi, ale možno tá izraelská armáda presne vie asi, že v akých časových rozmedziach sa môžu pohybovať. Jednak vraj z dôvodu počasia sa ten útok odkladá o ďalší deň. Uvidíme, o koľko dní sa ešte odkladá, takže ten interval časový pre evakuáciu palestinského obyvateľstva sa predlžuje stále. Najlepšie by bolo, keby Egypt otvoril hranice s pásmom Gazy, prijal všetkých civilistov, okamžite by tam prúdila medzinárodná pomoc, stanové mestá, dočasné by sa tam vybudovali, infraštruktúra, všetko, aby boli mimo to územie. Samozrejme, potom je riziko, ako vieme, že tam sa načas nestiahnú aj bojovníci a vedenie Hamasu. Že? To je druhý problém. Tým, že evakuujeme civilistov, tak povieme, že žiadny muž nesmie odísť. Mnohí muži nie sú členovia Hamasu. Mnohým obyvateľom Gazy vadí tá vláda Hamasu, že ich takto zneužívajú. Mnohí obyvateľia v pásme Gazy chcú žiť normálne životy, mať rodiny, mať nejaké firmy, podnikanie, proste kľudný život. Príjmy palestinského obyvateľstva na západnom brehu v priemere sú 10-krát vyššie ako v pásme Gazy. Je to veľmi prosperujúce. Okupované územie, áno, Izraelom, ale prosperujúce a žijúce v relatívnom miere. Takže toto je pravda. A potom je tam ešte jedna vec. Izrael mal u niektorých ľudí a u väčšiny západných vlád po tom útoku 7. októbra niečo ako úžasnú presumpciu dobrej vôle. Niečo podobné ako USA po 11. septembri 2001, potom Afganistan, Irák, Amerika stratila tú presumpciu dobrej vôle. Izrael toto má. A preto je v záujme Izraela, aby čo najviac humanitárne a šetrne vôči civilnému obyvateľstvu postupoval. To znamená, Izraelci by si mohli povedať, že my teraz budeme tvrdí, pretože to, čo tam urobili, je strašné. Tá odplata musí byť taká, že si to budú pamätať 50 rokov. Môžu sa takto uvažovať. Je to cynické, ale v dlhodobej perspektíve by to pre Izrael nebolo dobré, pretože by okamžite strátili dobrú vôľu. Niektorí ľudia nenávidia Izrael, nech sa deje, čo sa deje. Tí sú beznádejne stratení pre Izrael. Ale mnohí majú teraz dobrú vôľu pre Izrael, americká vláda predovšetkým, demokratická vláda, ktorá má rôzne krídla. Takže v záujme Izraela je ukázať ochotu čo najviac chrániť arabské palestinské obyvateľstvo pásma Gazy, aby túto dobrú vôľu sveta ostatných demokratických krajín Izrael nestratil.
Takže súhlasím s vami, že áno, mali Izraelci vo svojom vlastnom dlhodobom záujme by sa mali snažiť byť voči civilistom čo najmiernejší, ale zároveň platí, že po tom, čo sa stalo, oni už nemôžu naďalej tolerovať existenciu Hamasu, pretože budú všetkými ostatnými v regióne považovaní za slabých a slabosť provokuje ďalšiu ranu, ďalší útok. Presne na to som narážal, že na tom Blízkom východe sa hrá o trošku iných pravidlách, že tam to, čo sa im stalo, že vlastne 3 dní boli nejakým spôsobom, neboli schopní vlastne nejakej reakcie, nevie sa ešte doteraz, či tam fungujú nejakí teroristi na izraelskom území, že je to pre nich proste strašná hanba. Áno. A oni musia ako keby na tú najmocnejšiu armádu, ako my si častokrát hovoríme, hej, že izraelská armáda, izraelskí vedci, možno máme od nich ako keby až také vyššie očakávanie, lebo vieme, že oni sú ešte ten národ schopný bojovať na rozdiel od nás, tak týmto utrpeli tú reputačnú porážku a môžu ju napraviť? Určite utrpeli reputačnú porážku, toho sú si vedomí. V podstate kariéra Bibi Netanyahua skončila. Keď ten konflikt skončí, jeho politická kariéra skončila. Za jeho premiérstva sa stala takéto zanedbanie bezpečnosti. To sa stalo mimochodom po Jomkypurskej vojne od roku 48 do roku 77, v podstate 30 rokov, vládol Izraelu aškenázsky, socialistický, sekulárny establishment strany práce. David Ben-Gurion, Yitzhak Rabin, Moshe Dayan, Golda Meirová, Šimon Peres, všetko sociálni demokrati, sekulárni viac menej. Jomkypurská vojna ich zdiskreditovala. V najbližších voľbách potom, 77, zvíťazil do tej doby 30 rokov opozičný blok, 30 rokov v opozícii, blok Likud, vtedajšieho premiéra Begina. Likud, tam je teraz lídrom Netanyahu a toto sa mu stalo to isté. To znamená, kariéra minimálne Netanyahu a politická skončila. Kto tam bude ďalej pri moci, uvidíme. Izraelci si niekoho zvolia. To je jedna vec. No a druhá vec, áno, my sme si mysleli, že Izraelci sú tí, kto najviacej, pretože žijú v prakticky neustálom ohrození, že vnímajú možnosť zla, že sa niečo môže pokaziť a že ak nebudú bdelí, tak nebudú vôbec. Nebudú žiť. Ich politická spoločnosť zanikne. To sme si mysleli a oni si to mysleli tiež. Že už sú v takom bezpečí. Majú protiraketový systém, železná kupola. To znamená, zlikviduje alebo odstieni tie rakety, nie príliš dokonalé, ktoré má Hamas. Mimochodom, Hizbalah vraj má dokonalejšie rakety. Možno z Ruska? Z Iránu určite, či z Ruska, nevieme. Ale je to možné, že z Ruska cez Sýriu, to je možné. A tá chytrosť, alebo vychytralosť skôr, Hamasu bolo v tom, tento útok pripravovali niekoľko rokov, odhad je, že 2. Ale tie ich mimikry, tá disinformácia v tom, že pred niekoľkými mesiacmi boli odpalované malé rakety, neúčinné od inej skupiny v pásme Gazy, ktorá sa volá Islamský džihad. Je to šítska, nie sunnická organizácia. Tiež je to odboj proti Izraeli, Islamský džihad. A Hamas sa k ním vtedy nepripojil. Dokonca existujú správy, že informovali cez prostredníkov velitelia Hamasu o lokalizácii tých rakiet konkurenčného šítského hnutia Islamský džihad Izraelcov, aby ich Izraelci zničili. Takže Izraelci si zrazu začali hovoriť, aha, Hamas, už sa začína umierňovať. Potom Hamas prišiel s otázkou, či by Izraelci dovolili, aby ľudia z pásma Gazy smeli pracovať v Izraeli. Aby si zarobili nejaké peniaze. Fajn, Izrael súhlasil, 17 000 ľudí dostalo povolenie. Každý deň ráno do Izraela pomáhať na farmách, kdekoľvek, večer sa vrátiť domov. Potom to zvýšili na 20 000. Takže Izraelci začali hovoriť, čo keď tí ľudia v Hamase už sú skorumpovaní, v tom dobrom zmysle teraz, skorumpovaní vidinou kľudného, prosperujúceho života a pomaly začínajú opúšťať radikalizmus. A toto sa podarilo Hamásu, o tomto sa podarilo Hamásu Izraelcov presvedčiť a celú tú dobu pripravovali tento útok. To znamená, Izraelci nemôžu si pomôcť, sú ako my, ľudia západu, ktorí si myslíme, že všetci ostatní uvažujú tak ako my a všetci ostatní chcú mať viac menej to, čo sebe myť my. Kľudný, mierový, prosperujúci život,
detičky, ktoré pekne vyrastajú, robia rodičom radosť, školy, záujmy, krúžky a podobne. Ale pravdou je, že nie, že takto nie každý na svete uvažuje. Niektorí ľudia chcú primárne zabiť iných ľudí a keď pritom oni sami zomrú, tak im to vôbec nevadí. Takže aj Izrael, aj ten ostražitý, tvrdý, podľa názorov niektorých až príliš tvrdý Izrael, sa stal v tomto ohľade príliš mekým v tom zmysle, že si myslel, začal si falošne myslieť, že Hamas sa začal umierňovať. Čo bude podľa vás teraz s pásmom Gazy? Pretože čo by bolo možno najvýhodnejšie pre Izrael? Nebavíme sa na... No pre Izrael by asi bol... Keby to začlenilo pod ich územie nejakým spôsobom, ale čo s tými ľuďmi? Nie pod izraelské územie. To by sa iba zvýšil počet arabských obyvateľov na územiach kontrolovaných Izraelom, čo z PR, z public relations hľadiska by bola katastrofa pre Izrael. Lebo by mali svojich volených zástupcov, alebo museli by dostať občianstvo? Alebo... A keby nedostali, tak by Izrael bol označený za štát apartheidu. Pozrite sa. To už sa označuje. Čo už sa označuje. Vy máte pod svojou kontrolou, pod svojou mocou ľudí, ktorí nemajú volebné právo. Apartheid, ako v Južnej Afrike. A tak to myslím, že nemajú na západnom brehu. Presne, nemajú. Oni nemajú. No. A preto je Izrael označovaný za štát apartheid. Ale tam stále sa predpokladalo, že nejaká forma štátnosti, či už plnej suverenity, alebo takmer suverenity, vo vnútorných veciach v podstate suverenity, že vznikne. Takže oni by mali mať volebné právo do palestinských volených zhromaždení. Problém je ten, že tie voľby tam už neboli dlhé roky, pretože Abbas ich odmietol vypísať. Mahmud Abbas. A taktiež nikto neuznal. A nikto, áno. Územie ako štát. Áno. A čo bude? No, prezident by bolo najlepšie, aby tam bola vláda arabská, ktorá bude umiernenejšia než Hamas. Minimálne aspoň taká, aká je na západnom brehu. To znamená, že je možné s nimi obchodovať. Tí ľudia budú primárne chcieť mať peniaze, nebudú primárne chcieť nás zabíjať. To je pre Izrael optimálne riešenie. No ale stále je otvorená otázka Iránu. Čo urobiť dlhodobo s režimom Iránu, ktorý je zatiaľ proti Izraeli úplne nezmieriteľný? Myslíte si, že tam môže nastať aj nejaký vojenský konflikt v tejto oblasti? A keď Irán je jadrová veľmoc, tak... Zatiaľ nie je. Pravdepodobne, aj keď je asi blízko. A no, na Blízkom východe, ako sme videli, nie je možné vylúčiť dopredu nič. To znamená, vojenský konflikt izraelsko-iránsky je možný, potom možno americko-iránsky, potom možno širší. Pretože niektoré krajiny by sa potom postavili na stranu radšej islamskej krajiny Irán proti Amerike, veľkému satanovi. A Izraeli malému satanovi. Ale stále si myslím, že je to menej pravdepodobné, že na tom nemá nikto záujem. Rozhodne nie je Bidenova vláda, ktorá naopak sa chce s Iránom dohodnúť. Irán slúbi, že nebude mať atomový program, Amerika mu dá peniaze. No, naivné podľa mňa, ale dobre. To je cieľ Bidenovej vlády. Izraelci tiež nechcú, teraz keď majú na krku Hamas a pásmo Gazy, nechcú eskalovať ten konflikt, nechcú, aby Hizbalah začal tých, ja neviem, niekoľko tisíc rakiet strieľať na severný Izrael, na Galileu, pretože to by bola vojna na dvoch frontoch. A to samozrejme Izrael nechce. Takže si myslím, že Izrael teraz bude veľmi umiernený voči Iránu, aj keď bude mať indície, že možno iránski generáli naplánovali tento útok Hamasu. Možno, nevieme s istotou. Sú také správy, že možno áno, ale zatiaľ akože nie. Ale to, čo Izrael bude robiť, bude pokračovať v tom svojom programe sabotáži proti iránskému atomovému programu. To znamená, vírusy dostanú počítače centrifúg v tých reaktoroch iránskych. Iránski atomoví vedci budú zabíjani Izraelcami. Takže toto, takéto sabotáže, ktoré nie sú otvorenou vojnou proti iránskému atomovému programu, si myslím, že budú pokračovať. Prečo ten Hizbalah rovno nezautočí? Nedostal rozkaz Iránu. Čiže aj oni nejakým spôsobom kalkulujú. A Irán tiež asi bol prekvapený tým úspechom tej operácie Hamasu a bojí sa odplaty. No čo sa môže stať? Aká je možná reakcia Ameriky a Izraela proti Iránu? Tak priamy letecký útok na tie atomové centrá.
Tam by mali takú prevahu Američania s Izraelcami, že by ich... Áno, to znamená, nie je už iba sabotáže, ale vyloženie vojenský útok. A druhá vec je zničenie, bombardovanie rafinérií iránskych prístavov. To znamená, Irán by nemohol exportovať ropu a tým pádom by už nemal žiadny zdroj príjmov, pretože hlavný zdroj príjmov je ropa, ktorá prúdi primárne do Číny. Hlavný odberateľ iránskej ropy je Čína. A to samozrejme režim nechce. Ani jedno, ani druhé. Takže iránsky režim je teraz zatiaľ veľmi umiernený. Nie reč, čo sa týka reči, ale aj reči mimochodom. Ale čo sa týka skutkov. A myslím si, že väčšiu eskaláciu zatiaľ nikto nechce, dokiaľ toto v pásme Gazy neskončí. Prečo USA tak podporuje Izrael? Videli sme vyjadrenia predstaviteľov administratívy. We have your back. Držíme vám chrbát. Prečo je tak kľúčové z hľadiska amerických štátnych záujmov, aby existoval štát Izraela, aby bol nejakým spôsobom bojaschopný? Tých dôvodov je niekoľko. Prvý, začneme od tých najmenej závažných, aj keď sú to tie najviacej idealistické. A potom pôjdeme k tým tvrdším, cynickým a realistickejším. Ten prvý dôvod, Izrael je jediná demokracia na Blízkom východe. Fungujúca, a to záleží Američanom? Áno, sympatie, prirodzené sympatie. Keď sú Saudskou Arábiou... Tak. Ale bližšie. Saudská Arábia to už je kontrakt, to už je transakcia. Izrael to je vec lásky. Druhý dôvod, už závažnejší, je náboženský dôvod. Nie v demokratické, ale v republikánskej strane majú veľký vplyv kresťanskí evangelikáli, protestantskí radikálni kresťania, ktorí z biblických dôvodov sú presvedčení o tom, že Hospodin Boh dal tú krajinu Židom a každý nežid, kto pomáha Židom, bude Hospodinom chránený a Hospodin mu požehná. Je to mimochodom teologická interpretácia, ktorú nezastáva katolická cirkev ani hlavné protestantské cirkvi. Evangelická, luteránska, anglikánska. Túto teológiu nemá, ale evangelikáli, niekedy sa im hovorí pentekostálni alebo letniční kresťania, tak to interpretujú okay, Bibliu. Čiže je tu nejaká úzká skupina ľudí v americkom ktorá je kongrese, vplyvná, ktorá je veľmi okay. Ale vplyvná v jednej strane. Tvorí asi jednu tretinu voličskej základne republikánskej strany. To je prípad republikánov. U demokratov asi 80% amerických občanov židovského pôvodu, čo je veľmi malé percento amerických občanov. Židovská populácia USA je veľmi malá, ale je relatívne vplyvná mediálne, kultúrne, aj čo sa týka možných dotácií na kampane rôznych kandidátov, tak oni zase podporujú demokratickú stranu. A z toho vlastne sú tie konšpiračné teórie. Nie? No, môžu byť. Ale rovnako taktiež americkí občania poľského pôvodu od roku 68 výrazne podporovali tých amerických kandidátov na prezidenta, ktorí boli ostro proti Sovietskému zväzu. Z poľských patriotických dôvodov. Hovorí sa, že Bill Clinton pred voľbami, americkými prezidentskými voľbami 1996 povedal, že rozšíri NATO. Prečo? Poliaci sú koncentrovaní v Chicagu hlavne. Chicago je v štáte Illinois. Štát Illinois, niekedy môžu v ňom vyhrať republikáni, niekedy demokrati. Potreboval Swing si poistiť, state, ako sa hovorí. V tej dobe bol trest, že čisto demokratický, potreboval si poistiť štát Illinois, tak povedal, že vo svojom druhom volebnom období rozšírim NATO. Sľúbil to, urobil to, získal hlasy amerických Poliakov. No takže každé etnikum v Amerike nijak presadzuje svoje vlastné názory a záujmy. No a tretí dôvod, možno teraz najzávažnejší je, že keby Amerika nechala padnúť Izrael, ktorý bol vždycky vnímaný ako americký spojenec, tak bude vnímaná na Blízkom východe ako slaboch. Ako mocnosť, ktorá je na ústupe, ktorá nedokáže ochrániť svojich priateľov. Mimochodom, takto bol vnímaný Obama počas tzv. Arabskej jary 2011, keď nechal padnúť Mubaraka, prezidenta, diktátora v Egypte. K moci sa dostali islamskí bratia. A bol vnímaný ako slaboch a mnohí sa začali potom pozerať, no tak dobre, s kým? Saudovia. Saudovia jednajú s Čínou, jednajú s Ruskom čiastočne. Kto by bol kedy si povedal, že sa zlepšia vzťahy. A naopak Putin svojho klienta Asada v Sýrii ochránil. On ho zachránil svojou pomocou. Takže mnohí si povedali, Amerika sa vytráca z Blízkeho východu, nechala padnúť svojich spojencov niektorých. Putin svojho Asada udržal pri moci. A chvíľu to vypadalo, že Asad padne. Ale zachránil ho. A teraz je pevne pri moci Asad tak ako predtým. No a potom, ako katastrofálne
Američania za tohoto prezidenta opustili Afganistán v lete 2021. Nehovorím, že samotné rozhodnutie opustiť Afganistán bolo nutne mylné, aj keď ja si myslím, že bolo predčasné, ale dobre, chápem tú logiku, že nebudeme strácať čas už v Afganistane. A ten spôsob, ten chaotický spôsob, úžasne poškodil reputáciu Ameriky a hlavne tohoto prezidenta na Blízkom východe. A aby si udržali lojalitu tých svých spojencov, hlavne Saudskej Arábie, musia teraz Američania ukázať, že my svojho tradičného spojenca ochránime. Takže Amerika nemá inú možnosť, než podporovať Izrael. OK, čiže zase sa vraciame k tomu, že na tom Blízkom východe sila, sila, sila. Áno. A dojem, percepcia, vnímanie sily. To je veľmi dôležité. Môžete byť silný ako Izrael, ale keď vás vnímajú ako slabocha, tak niekto príde a chce vám jednu raziť. No a to sa práve darilo, myslím, celkom dlho Izraelu, že vyzerá ako silný štát. Videli sme, že za 3 dní alebo 4 dobil Sinajský poloostrov a neviem ešte, aké časti za pár dní. Čiže, A preto potom, čo urobil Hamas pre Izrael, teraz už nie je iná možnosť, než zničiť Hamas. Prežitie Hamasu v nejakej podobe všetci budú vnímať ako porážku Izraela. A znamená to, že keď, nechcem sa baviť z vojenského, z ideologického, nabehnú tam tí Izraelci, naozaj v tých uliciach sa postrieľajú proste s Hamasom, asi 10-násobne viac zomrie bojovníkov Hamasu ako ich vojakov, že tým bude Hamas zničený, alebo tie špičky už sú dávno niekde mimo pásma Gazy? Nevieme. Teda ja to neviem, možno si to vedia. Už v minulosti niektorí, že sa volá Mišal, žijú v Spojených arabských emirátoch, taký ideologický, nie vojenský, ale ideologický vodcov, jeden z ideologických vodcov. Hamas už nežije v Gaze niekoľko rokov, žije v Spojených arabských emirátoch. Má silné reči, keď mu nič nehrozí. Ale toto je otázka, ktorú ja neviem, nepoznám odpoveď. Či vodcovia Hamasu sú ešte v Gaze, alebo či už ju opustili a žijú niekde v bezpečí a v podstate im jedno, čo sa tam teraz stane. Myslíte si, že Gaza bude niekedy prosperovať? Ešte za nášho života? Podľa toho, kto tam bude u moci, môže. Pretože je strašná ochota európskych krajín, Európskej únie, hlavne v západnej a južnej Európe, tam dávať peniaze. A v Škandinávii tam dávať peniaze. Podľa mňa to je chyba. Mali by tam ísť peniaze, ale z bohatých monarchií zálivu. Arabskí bratia, bohatí bratia, by sa mali postarať o svojich chudobných bratov a chudobné sestry v Gaze. Primárne oni, nie my, ale oni na nich kašľú a nám to nedá a my tam dávame peniaze. Ja som sa tak rozmýšľal nad tým, že prečo vlastne neakceptujú oni tých utečencov z Gazy. A či to nie je preto, že oni potrebujú tam nejakým spôsobom mať nejaký tlakový hrniec, že to stále ten Izrael udržiava v prevádzkovej teplote, že sa možno nesústredí na tie krajiny okolo, ale na svoje domáce problémy? Môže byť. Môže to byť aj snaha pôsobiť tak, že pozrite sa, Izrael je ten zlý a tým pádom tie naše porušovanie ľudských práv, ktoré je napríklad na území Saudskej Arábie, ktoré je pre nás nepredstaviteľné, nielen postavenie žien, ktoré sa mimochodom zlepšuje za súčasného skutočného vládcu, ktorým je korunný princ Mohamed bin Salman, sa postavenie žien veľmi pomaly zlepšuje. Napríklad ženy dokonca môžu šoférovať auto. Bez toho, že by vedľa nich sedel muž. Predstavte si to, nemysliteľné. Sodoma Gomora, koniec sveta. Žena šoféruje auto. No, na saudské pomery toto bol veľmi odvážny krok a robí to. Ale voči disidentom naprosto neľútostný. Popravy, väzenia a popravy. A keď... Tam došla nejakému úmrtiu nejakej ženy, myslím nejakej milenky toho korunného princa, to sa mu tiež nejako prepieklo, tak matne vybavujem. Je to možné, nečudoval by som sa tomu. Takže tie režimy sú brutálne a keď pozornosť sveta alebo svetovej ľavice je primárne sústredená na Izrael, pozrite sa, čo Izraelci robia, aké zlé veci, tak pre tie režimy je to samozrejme výhodné. Takže pre tie režimy je výhodné minimálne z PR hľadiska, aby tam bol nejaký problém v Izraeli alebo na hraniciach Izraela, keď Izrael vypadá ako ten, kto ubližuje bezbranným Arabom. A tiež to môže byť súčasť hry, diplomatickej hry, aby sa Izrael zamestnával vlastnými. Nie je známe, že by Izrael chcel územie inej arabskej krajiny. Saudské územie, jordánske územie. To maximum, tie maximalistické požiadavky, ktoré majú tí najväčší izraelskí radikáli, je anexia celého západného brehu. To je maximalistický nárok
ale nikdo nechce nějaké dělat. Sinajský polostrov celý vrátili. Celý vrátili Egyptu, Golanské vyšiny si chcú nechať, ale nějak ďalej postupovat do sýrského územia. Takže tam Izrael nechce ďalšie územie. To je také narazníkové pásmo. Otázka je ten západný breh, či tam niekedy... No, po tom, čo urobil Hamas, tam štát palestinský teraz nevznikne. Ďalšia vec, ktorú je nutné zdôrazniť, Hamas zabil akúkoľvek nádej na nezávislý, plne suverénny palestinský štát na západnom brehu, pretože Izraelci nerisknú, že by sa tam dostali k moci radikáli podobný ako Hamas. Takže to, čo na západnom brehu bude vnútorná autonómia, ako je teraz, ale žiadny plne suverénny samostatný štát, izraelské jednotky a posty budú po celom západnom brehu. To znamená, vy si v arabských mestách, ako je Jenin a ďalších, Ramalách, Jericho, žijte ako chcete, ale nebudete mať vlastné letectvo, vlastné delostrelectvo, vlastné tanky, budete mať vlastnú políciu, to áno. Pán Joch, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči. Človek, keď si myslí, že niečo zlé sa, alebo niečo horšie, než čaká, sa nemôže stať, tak práve udalosti teroristického útoku Hamasu nás presvedčujú, že sa môže stať vždycky ešte niečo oveľa horšie, než v tej najhoršej fantázii, v tých najhorších nočných snoch sa nám zdá. To je jednak dôvod pre opatrnosť, pre bežnú opatrnosť, ale zároveň aj dôvod pre vďačnosť. Vďačnosť za ten život, ktorý máme, ktorý napriek všetkým problémom, ktoré vidíme, nespokojnostiam, je tak dobrý život, ako málo kto z našich predkov v našich dejinách mal. Takže vďačnosť za tie dobrá, ktoré sme dostali. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.